nakladajú nejaké seno ešte na strechu. To dieťa bude mať zo mňa podľa mňa traumu z bielokožca. Sleduj tú prilbu skatersku. Mana nás? Mana nás vie? Voda kvápa. Mravce! Ako asi bude vyzerať ten môj batoh, čo je na streche? Takýmto spôsobom sa veziem na ubytko. Preboha. Dobré ráno, ja som sa práve zbalil, lebo dnes ma čaká extrémne dlhá cesta. Potrebujem sa dostať odtiaľto do Moramangy, odtiaľ do Antananariva a odtiaľ ešte do Antsirabe. Takže ak sa tam dostanem ešte dnes, tak to bude úspech. Mapy hovoria, že je to 7,5 hodiny čistej cesty, lenže ja idem najprv na motorke do Moramangy, potom taxibrusom do Antananariva a potom ďalším taxibrusom do Antsirabe. Takže to bude fakt zázrak, ak tam ešte dnes dojdem. A môj prvý odvoz prichádza. Hello! OK, poďme na to. Tak sme tu po kvalitnej jazde. A toto by ma mohlo odviezť do Antananariva. Tak dorazili sme krásne do Moramangy a mám také šťastie, že toto odchádza o 10 minút. Paráda. A ešte ako som sa dostal k tej motorke? Tak ja som sa pýtal na obytku, ako sa dostanem do Moramangy a oni, že mi vybavia odvoz za 30 €. Ja, to je strašne veľa. Tak som sa potom pýtal tuktukára, že či nevie po niekom, kto má auto a vedel by ma odviezť. A on, že on má auto, odvezie ma za 20. No a potom sa pýtam sprievodcu, čo som mal v parku a on, že on ma vezme na motorke za necelých 10. Tak, vybavené. Teraz ešte, aby boli dobré cesty do Antananariva, lebo musím sa tam dostať na čas. A Monsieur Jacot je pripravený na cestu. Nakoniec naše batohy idú na strechu. Tak dúfam, že to aj dojde do Antananariva. Ideme na to. Tak mali by to byť 3 hodiny cesty. Snaď tam budeme na čas. Lebo pri cestách na Madagaskare človek nikdy nevie. Oproti tomu predchádzajúcemu vanu, tento nemá takú luxusnú vymoženosť, ako sú pásy. Tak budem dôverovať šoférovi. Prešli sme 10 minút a vedúcko tankuje, tak neviem, či to bude fakt len tie 3 hodiny. Ďalších 5 minút cesty a zase stojíme, niekoho naberáme. Keď sa nedostanem na čas do Antananariva, tak som proste v prdeli. Ostanem tam zaseknutý. Ďalších 5 až 10 minút a zase stojíme. Vedúcko si išiel niečo kúpiť. OK, už viem, prečo stojíme.
lebo oni nakladajú nejaké seno ešte na strechu. Práve sme v 30-ke, preleteli tak 70-kou. Prešli sme ďalších 15-20 minút a stojíme v prvej zápche. Ale aspoň, že tu nie je žiadna klima. Cítim sa, ako keby sme stáli pod strečnom. Práve sme zastavili na krátku prestávku približne v polovici cesty po takmer 2 hodinách. Automaticky som išiel, že sa zapaše. A tu nič. A už zase máme preteky s vetrom. Zas som tu jediný bielokožec. To dieťa bude mať zo mňa podľa mňa traumu z bielokožca. Začínam si myslieť, že Madagaskarčania sú najlepší recykláci na svete. Verte, neverte, ale po 5 hodinách cesty som v Antananarive. Dobre, teraz sa už len presunúť na ďalší autobus. Poďme na to. Sleduj tú príľbu skaterskú. Zas ten úžasný mestský smog. Mňam. A už som späť v starých známych končinách. Verte, neverte, ale prišiel som na čas. Tu budem môcť prestúpiť na ďalší taxibrus a poveziem sa do Antsirabe. A stihli sme to vďaka šoférovi, čo išiel ako výchor. Ako najviac, čo prebiehal, tak to bolo asi tak 3-4 kamióny za sebou hore kopcom do zákruty. Došiel som teda k ďalšiemu autobusu. Lenže neviem, čo sa deje tu vnútri. Či dávajú niečo zadarmo. Naposledy to tu bolo skoro úplne prázdne. Jak mravcov. Určite tu stretnem nejakých Slovákov. Cítim sa, že úplne tu zapadám. Pozri, úplne ako ja. Teraz vlastne čakáme akoby na check-in. Neviem, na čo je to potrebné, ale proste prídeš tam, ukážeš SMS-ku od nich a dajú ti na batoh nejakú nálepku. Ale tá hudba je kvalitná. Čo je dnes? Štvrtok. Kde idú všetci? Aha, oni tu posielajú aj poštu. Takže keď to auto vezie ľudí do nejakého mesta, tak oni rovno aj balíky berú. Takže jedno auto berie seno, ďalšie auto balíky a takto si to fungujú. Hello, I go to Antsirabe. Antsirabe. Yes. Vedúca tu teraz hľada nejaký PIN na môj listok. Som myslel, že tu ostanem. Ježiš, ja som tak hladný. Idem si dať nejaké šmakocinky. Toto je teda dnes môj obed. Nejaký ich radler, croissant, nejaký kokosový koláčik
a plný šokolád. Tak 5 hodín cesty za mnou a minimálne ďalších 5 hodín ma ešte len čaká. Batohy už zase chystajú na strechu, takže zase sa modliť, aby to došlo. Táto firma Kotis má tie autá strašne dobré. Pozri, už len aby šofér bol tiež taký dobrý. Bye bye stanica. OK, veziem sa, takže už len minimálne 5 hodín a sme tam. Je najvyšší čas si nájsť nejaké ubytko. Poďme už z tohto mesta preč. Nebaví ma to. Nejde teda moc pomaly. Máme akúsi zastávku, ľudia tu predávajú ananasy a kto vie čo všetko ešte. Mama ananas ya? Ananas? Mama ananas ya? Ty musíš magás, jo? Musíš magás. Takže takto tu ľudia pri ceste predávajú ananasy, vajíčka, ďalšie ovocie, nejaké pečivo. Máme teraz takúto krásnu hudbu. Vonku prší a my tu stojíme asi tak 25 minút. Jupi, ideme ďalej. Asi tak po pol hodine. A zastojíme. Ako asi bude vyzerať ten môj batoh, čo je na streche? Ukážem vám, ako tu vyzerá cesta. Tak už zase stojíme, pred nami je stopka a nejaké plastové barikády. Zase tu ľudia predávajú nejaké pečívko, vajíčka a ovocie. Tak snáď tam dnes ešte dojdeme. Typek teraz predáva kukuricu a sliepky. A takto si tu nažívame. Sakra, ale čo tu robí čínsky leták? Asi ešte aj toto stávajú Číňania. Tak už sa zase hýbeme. Zatiaľ poďme uzavrieť stávky, za koľko budeme stať znova. A fakt to stávajú Číňania. Toto už je bez šance stihnúť za svetla tam doraziť. Bol by to takmer perfektný odvoz, až keby tu cez dvere na mňa nekvapkalo. Voda kvápa. Mravce! Už len 2 hodiny 40 takto. Stojíme zase a odpoveď na tú stávku je 50 minút. 50 minút sme šli, ale toto je taká normálna zastávka na vystretie nôh. Zastavili sme pri nejakej karaoke party. Takže tu si žijú. Čau.
takto toto trvá 5-6 hodín. Dobre to tu tráse. Vítaj v Antsirabe. Po nekonečných viac ako 6 hodinách sme tu. Aj batoh je tu. Jo, ja akorát ho vidím. OK. Dobre, ešte sa dostať na obytko. Došiel takto typek, že ma vezme. Tak si tu naskočím. Normálne šľape na bajku a ťaha ma. Takže takýmto spôsobom sa veziem na ubytko. Preboha. Snáď tam dojdeme ešte dnes. No ako chalan má čo robiť, keď sú to 3 kilometre. Takže aj takto tu vyzerá doprava. Ťahajú ťa na bicykli. Povedal mi práve, že toto je tradičné v tomto meste a volá sa to Puspus. Tak už sme skoro tam, ale akože toto by som pešo nešiel a dělal to takto v noci. Toto sú teda uličky. Takto som si cestu do hotela teda nepredstavoval. Welcome. Ježišmária, tak som konečne pred hotelom. A takto vyzerá izba. Rýchla prehliadka, stolík, lampa, obraz, postiel, lampa. Čo tu je? Kopeľňa, vecko, umývadlo, sprcha, zrkadlo, všetko, jak má byť. Nový zákon. OK, takže 8 hodín 20 minút z Andasibe do Antsirabe. Takže takto sa dá cestovať po Madagaskare bez auta. A prečo som vlastne v Antsirabe? No, daj odber a v ďalšom videu ti to prezradím. Zatiaľ čau a vidíme sa.